365 12.3.2012. Píšem ďalšie riadky, píšem slova motajúce sa v dnešný príbeh. Píšem story, ktorá dúfam vyjde skôr ako slnko. Môj príbeh je inde, píšem riadky prózu. Poeticky čiste stavím slova do pozoru. Chovám sa prísne, my sme MCs, tak sa nečlapkajme v izme. Tvoje pokolenie nájdeš v pyžme. Samci a samice a betónové krabice. Jedna komunita, kde vládnu iba stálice. Píšem príbeh o tomto, jak prekonať zábrany a sám sa to stálicou stať. Život klepe, roky tečú a v diaľke sa strácajú. Ľudia umierajú alebo sa potácajú. Dostávajú záchvat ako ten pán vo vlaku. Veru nebolo ďaleko k trafeniu šlaku. Píšem v čiernom saku s bielým perom holú pravdu. Život si robíš človeka občas iba handru. Aj keď sa nič nedieje, každý hájí propagandu. Ako spevák pred vydaním svoje album píšem z pohľadu očí. Videl som milión ľudí, presne ako ty, len ja som milión prvý. A čo vy to stádo, trochu ma to mrzí. Sú to púdu z inej doby, my sme drzí. Brzdy práve štartujem, odpovedám denne. Dnes som mal voľno a vôbec nebolo pekne. Prebehlo pár dialogov, až to so mnou sekne. To je jasné, že tu nebudeme večne. Nemusím ti vyprávať, čo sa dneska stalo. Skús medzi riadkami môj slovný slalom. Je to ako mozaika, kocky zapadajú do seba. Až bude dielo hotové, tak bude noblesa. Ľudia neveria, že dám obrazu rám. A tých neveriacich na Silvestra počúram. Bo čo poviem, to platí v chorobe i zdraví. Jak žijú ľudia pre mňa, čestný a pravý. Princíp sa volá obyčajná vernosť ku svojim hodnotám na celú večnosť. Nie vždy tvoj osud je čisté terno. Je to folk, rock, jazz, reggae alebo techno. Yo. Takže dneska 365k, trošku poeticky odo mňa. Ale neboj, zajtra bude host. Môže sa tešiť. A neprezradím. Čau.